Nachádzame sa v lese nad Glnicou, kde robili vodozadržné opatrenia. Robili ich Košický samosprávny kraj. Dostal dotáciu z eurofondov z Ministerstva životného prostredia a v súčasnosti to vyšetruje polícia pod názvom Kolumbia. Polícia nevyšetruje to, akým spôsobom boli tieto opatrenia urobené, ale to, že neboli urobené v takom rozsahu, v akom bolo zmluvne dohodnuté. A na mieste, na ktorom sa nachádzame, sú jamy. A v prípade, že by prišiel nejaký prívalový dážď, tak voda by mala vsiaknúť do týchto jam a nemala by sa ďalej posúvať dole do mesta, teda by nemali nastať povodne. To je zámer týchto protipovodňových opatrení, ktoré robili vlastne patentovaným spôsobom. Tento projekt kritizovali viacerí poslanci mesta Glnica kvôli tomu, že dostávali správy od turistov alebo od miestnych, že úplne zničili turistické chodníky v lese, zvažnice a vlastne kritika viedla aj k tomu, že tie opatrenia mali byť spravené tak, aby sa dalo prejsť popri tých jamách, ale viacerí poslanci upozornili na to, že sa to jednoducho nedá. Že tá cesta pre turistov zanikla. Prešli sme sa popri týchto jamách a napríklad na tomto mieste je to veľmi náročné